Želáme vám opäť príjemný deň. Dnešným hosťom v našom štúdiu je pani Adriana Balogová, starostka mestskej časti Košice Džungľa. Veľmi zaujímavý názov. Prezraďte nám, prečo je to práve Džungľa, pani starostka. Dobrý deň, prajem. Tak Džungľa je už dlhodobo tradovaná. Už ani nevieme prečo. Asi preto, že sa nachádza vlastne pri rieke Hornát, kde v minulosti nebolo upravené koryto a tá rieka sa členila po celom tom území. A vyzeralo to tam ako v džungli, pretože samozrejme tam boli vrby a všelijaké porasty. Boli tam brody a jedine sa mať bol ale vchod do Košic, vstup do Košic. Takže zrejme kvôli tej vode sa to začali ako Košičania nazývať, že Džungľa, a tento názov sa traduje už dlhé roky. No už vlastne takto prischol, že je to vlastne oficiálny názov mestskej časti. Áno. Mestská časť vlastne, kde sa nachádza presne v rámci Košic? Mestská časť sa nachádza už teraz v centre. Niekedy to bolo mimo Košic. A nachádza sa, teda ju lemuje rieka Hornát od Rampovej ulice po Hlinkovu. Tak Hlinkovou prechádzame na Prešovsku. Prešovská, a keď odbočíme z Prešovskej na Rampovu, tak toto je také malinké územie mestskej časti, ktoré vlastne existuje v Košiciach. No, mestská časť, ako ste spomínali tie rieky, tak ste mali dosť veľký problém pred pár rokmi, keď sa nebezpečne zvihla korito, teda rieky Hornát, tak vaša mestská časť bola veľmi nepríjemne zaplavená. Urobilo sa už niečo odvtedy s týmto? Áno, bolo to v roku 2010. Bolo to veľmi vážne. Myslím si, že v tom čase rieka Hornát naozaj mala najvyššiu maximálnu hranicu, výškovú. Odvtedy sa vlastne navýšila hrádza. Neviem, či je to úplne ako postačujúce, ale vyzerá to zatiaľ, že áno. A veríme, že tisícročná voda príde až o 1000 rokov a dovtedy sa urobia zase nejaké iné opatrenia lepšie. Tak určite áno, lebo pamätám si, naozaj, keď sme ešte chodievali a monitorovali sme tento Hornát alebo úsek, tak toto bolo veľmi nebezpečné. Ja neviem, asi 10-násobne viacej vody tam bolo a najviac utrpela práve vaša mestská časť. Viem, že tam zásahové jednotky boli na dennom poriadku a denno zvrecovali, aby ste neplávali úplne. A vaša mestská časť je poväčšine zložená z rodinných domov? Áno, naša mestská časť je zložená len z rodinných domov. Ešte keď môžem ku tej povodni, nie len jednotky, ale vlastne samotnú záchranu začali robiť obyvatelia mestskej časti, za čo im fakt patrí veľká vďaka, že súdržne ukázali jednotu, ako keď sa konalo referendum, to možno prejdeme neskôr k tejto téme, ukázali jednotu a naozaj prišli každý, kto bol schopný, prišiel vrecovať a až následne prišli jednotky. A musím sa poďakovať aj všetkým Košičanom, pretože boli vyzývaní cez rádio a naozaj prišli aj z diskotéky mladí ľudia, aj starší ľudia, prišli a pomáhali zachraňovať túto mestskú časť. Takže ináč to bolo také veľmi krásne. Na to, aké to bolo tragické, bolo vidieť ústretovosť vlastne všetkých ľudí a Košičanov, že nechceli nechať túto mestskú časť pod vodou. Tak bolo by to naozaj škoda, pretože je veľmi pekná, aj keď je malinká. Koľko asi obyvateľov má vaša mestská časť? V súčasnosti má 700 obyvateľov táto mestská časť. A ste najmenšou mestskou časťou, alebo ešte máme aj menšie v Košiciach? My sme rozlohovo najmenšou mestskou časťou a čo sa týka obyvateľov, tuším, sme druhou najmenšou. Po nás by mal byť Lorinčík. Keď dobre si pamätám, keď sa nezmenili v Lorinčíku hranice, len pretože oni tam tiež teraz pasujú stavajú s hranicami, áno. Takže mali by mať menej obyvateľov ako mestská časť Džungľa. Aké je asi približne vekové zloženie týchto obyvateľov? Sú to starší ľudia, alebo už vám pribúdajú aj mladší? Tak do nedávna to boli starší ľudia, tým, že v mestskej časti bola stavebná uzávera. Jedna generácia úplne celá odišla, kde sa mohli vlastne si urobiť bývanie podľa svojich predstav. Tak sme boli prestarlá mestská časť, ale
Vďaka povoleniu, že sa môže naspäť stavať, vďaka hypermarketu, hej, že sa tam sme sa rozšírili ako aj o polifunkčnosť táto mestská časť, tak prichádzajú noví ľudia, buduje sa tam, naozaj sa zvyšuje životná úroveň a naozaj o chvíľu bude jedna veľmi pekná mestská časť. To určite áno, pretože vy ste vlastne taká ako keby malá dedinka v centre Košíc, že tie pozemky, ktoré tam sú a vôbec bývanie u vás je veľmi lukratívne. Ako ste na tom, dajme tomu, s infraštruktúrou, tým, že patríte pod mesto a ste v meste Košice, tak zrejme vlastne ste napojení úplne na všetky infraštruktúry, ktoré sú v Košiciach? Áno, po stavebnej uzávere, a keď vlastne vznikla mestská časť v roku 1990, oficiálne, lebo dovtedy sa stále tradovalo o území mestskej časti, ktoré siaha až do 17. storočia, kde už je zakreslené na mapách, že to územie existovalo. Ale oficiálne sme vznikli zákonom v roku 1990, kde tá infraštruktúra naozaj nebola, pretože sa tam počítalo s priemyselnou zónou. Tak sa dobudovala infraštruktúra za tú dobu. Takže už máme úplne kompletnú infraštruktúru. Máme komunikácie opravené nové. Tie staré samozrejme treba opätovne, ale... Zrejme pomohlo aj výstavba rôznych obchodných domov, ktoré nebudeme menovať teraz, ktoré tam vlastne sú na území. A pomohli vám trošičku v rozvoji napríklad tých chodníkov alebo ciest? Myslím si, že ani veľmi nie. Tie pomohli k tomu, že sa mestská časť začala stavať lukratívnou. Že vlastne na takom malom kúsku zeme máte všetko, čo potrebujete. A nemusíte za tým nikde cestovať. Na vašom území je aj preslavená letecká vysoká škola. Spolupracujete nejak aj s nimi, alebo nie je momentálne nejaká spolupráca? Momentálne nie je s nimi spolupráca. Oni totiž to sú tak trošku vyčlenení. Oni sú na našom území, ale podľa katastrálnych hraníc ich v roku 1990 pridali k starému mestu. Aj keď v starých mapách, ako ktoré sú, o ktorých rozprávam, to patrilo, bolo to jedno územie. A boli tam ináč ako jedné najstaršie barokové kasárne, ktoré boli v Košiciach, kde sa chodili celé Košice pozerať, takže sú významné a na základe toho vlastne tam vznikla letecká fakulta, tak má to svoju históriu, ale v roku 1990 nás rozčlenili. Žiaľ, treba áno. Si to žiadať možno naspäť, pretože je to veľmi pekný objekt. Tam sa nachádzajú možno ešte teraz aj ďalšie organizácie, ktoré tam sídlia. Polícia, áno. Takže vlastne treba to posúriť, aby to patrilo vám. Spomínali ste trošičku, že už tá výstavba by mohla byť u vás. Je ešte priestor niekde na stavanie? Ešte väčšinou všetky pozemky patria, majú svojich majiteľov ako. A sú tam ešte voľné miesta, áno. Takže ešte sa tam dá stavať. Určite. Veľmi lukratívna časť. Keďže vy susedíte trošičku s takou veľmi významnou komunikáciou, nejde toto trošičku, jak sa povie, na nervy občanom? Myslím si, že my sme tak uzatvorení, pretože z tej Prešovskej to zakrýva dopravný podnik, ktorý sídli v našej mestskej časti. Takže my sme tak odčlenení, že okrem železničného mosta, teda tráte, nemáme problémy s komunikáciou, že by sme boli rušení. My sme vlastne tak vsadení do údolia. Tak to je výhoda tej mestskej časti. Takže neruší vás ani tá železnica, nie, ktorá tam je. Ona je vlastne až za riekou Hornát. Áno. Tak je to možno trošičku viacej odhlučnené. Prechádza cez mestskú časť. Robili úpravy na moste a trošku, myslím si, keď menili povrch mosta, keď menili drevený za plechový,
tak je trošku hlučnejšia. Sme to v minulosti riešili. Vidím, že teraz robia ďalšie úpravy, že priťahujú šruby, tak dúfam, že to bude trošku lepšie, ale myslím, že dá sa na to zvyknúť. No, žijem tam 46 rokov a ja nevnímam, že nejaký vlak niekedy tam prechádza. Spomínali ste teda, že celý život žijete v mestskej časti. Áno. Čo všetko sa vám podarilo za uplynulé volebné obdobia urobiť v mestskej časti a čo hlavne plánujete? Tak sa mi podarilo dokončiť niektoré chodníky a cesty. Podarilo sa mi získať kultúrny dom do vlastníctva mestskej časti. Miestny úrad, ktorý nebol vo vlastníctve mestskej časti. Aj to sa mi dôležité veci. Áno. Podarilo sa mi z projektov získať pre mestskú časť komunitnú prácu a sociálnu prácu pre ľudí, ktorí to potrebujú v mestskej časti. Čo plánujete ešte robiť vlastne? Čo je taká priorita, dajme tomu, na ďalší rok, také pre vás? No, je tam toho viacej. Veľmi by som, pracujeme na cyklistickom chodníku, ktorý by mal prechádzať mestskou časťou po našej hrádzi, už novopostavenej, teda zdvihnutej. A to by malo ísť od inžinierských stavieb a prepojenie na Aničku. To by bol môj sen. Potom tam plánujeme postaviť nejaké ihriska. Kultúrny dom je v dezolátnom stave. Takže ak by sa podarilo, všetko záleží od financií. Kultúrny dom opraví, miestny úrad celý z kultúrny, pretože sú to staršie budovy, všetko. Takže plánov máme neúrekom. Spomínate tie financie, keďže vlastne mestská časť žije hlavne z podielových daní a vy máte naozaj malé množstvo ľudí. Tak ako to, ako zápasíte vy s tým rozpočtom? No, dosť ťažko. Naozaj sa snažíme. Každú korunku si rozmyslím, že kde dáme. Darí sa vám získavať aj nejak od mesta ešte väčšie nejaké príspevky? No, len to, čo sa dáva ostatným mestským častiam. Aj keď musím poďakovať v minulosti kultúrny dom, keď sme kupovali, tak mesto Košice mi na to prispelo, vlastne ho zaplatilo. A takisto aj miestny úrad sa nám podarilo takto. My sme to vybavili, zariadili a sme dostali od mesta na to dotáciu. Takže áno, je tu spolupráca aj s mestom. Pokiaľ je rozumné vedenie, tak je tu spolupráca s mestom. Že dá sa. Aký veľký rozpočet má takáto mestská časť približne? Rozpočet mestskej časti na celý rok je okolo 80 000. Takže je to pomerne malá čiastka. A vygazdovať s tým a ešte vlastne splniť si niektoré veci je dosť ťažké. Áno. Snažíte sa určite získavať rôzne financie aj prostredníctvom rôznych projektov. Sú teraz nejaké výzvy aj na to, dajme tomu na rekonštrukcie nejakých, alebo sa nejak neveľmi budete zapájať? Teraz? Budeme sa zapájať, áno. Už teraz vlastne sa zapájame do výzvy ministerstva vnútra, ministerstva životného prostredia. Áno, takže dúfajme, že uspejeme. Tak držíme už palce. Áno, projekt už je, stavebné povolenie už je, takže už len sa pustiť do zariadovania a vybavovania finančných prostriedkov. Nie je to jednoduché naozaj, pretože niektoré mestské časti majú niekoľko tisícové, 100 000 dokonca rozpočty, tak tam sa lepšie hospodári, ako keď máte takýto. Čo tak najviac chcú od vás občania? Na čom tak trvajú, že vlastne by chceli? Aké požiadavky? Občania by najviac asi chceli, čo vnímam, ich trápi veľmi kultúrny dom. Samozrejme, komunikácie tým, že sa vodovod, alebo vodovod tam bol už, robil veľmi dávno. Tak sa robia prekopávky nejaké? Sa robia, v kuse sa robia prekopávky, takže aj nové asfalty, ktoré boli dané, tak sú prekopané. Takže myslím si, že toto trápi obyvateľov. Samozrejme by som chcela popracovať, aby sme zeleň v mestskej časti trošku obživili. V okolí mestskej časti vlastne je veľa invazných rastlín, čo veľmi špatí. Hej, keď si zoberieme aj ten viadok pri Tesku, keď sa schádza dole z autobusovej zastávky. Naotové dreviny sa vám tam dostávajú. No, tak vyzerá to hrozne, ale veľmi ma to mrzí. Patrí to súkromným osobám, ktoré by mali za povinnosť sa o tom starať.
No, takže... Vy môžete akurát tak apelovať možno na to, aby s tým niečo urobili. A oddávať to na životné prostredie a robiť prácu, ale neviem s tým pohnúť. A toto, to myslím, to trápi, lebo každý chce žiť v peknom prostredí a myslím si, keď aj chodia ľudia do toho Teska, že si zaslúžia, že prídu do mestskej časti džungla, mali by vedieť, áno, je to pekné. No ale tak to berme, že sme v džungli, tak možno to treba brať, že je to ako v džungli. Patrí to ku koloritu. Neviem, či tam nedáme nejaké zvieratka. No tak možno aj týmto spôsobom teraz trošičku vyzveme vedenie, aby sa staralo možno o viacej o to svoje okolie, ktoré tam vlastne je, pretože aj to môže prispieť možno k tomu, aby mali oni ešte lepšie meno. Tak veríme, že sa vám to podarí. Čo všetko sa deje? Spomínali ste kultúru. Čo všetko sa deje u nás, u vás v mestskej časti počas roka? Aký život vedie mestská časť? Tým, že nemáme kultúrny dom, tak máme trošku obmedzené predsa len... Akcie väčšieho charakteru je ťažšie robiť pre viac ľudí. Všetko sa deje vlastne na miestnom úrade a ten je tiež kapacitne obmedzený. Ale každoročne máme, myslíme na ženy, takže MDŽ si pripomenieme sladkou čokoládkou. Takisto máme ako pre dôchodcov sa robia stretnutia. Robia sa rôzne tvorivé dielne, ako sviečkové. Teraz budeme mať zajtra, budú si robiť ozdôbky, kto bude mať chuť a čas. Máme tam dielne šitia, máme tam komunitné centrum, ktoré pracuje s detičkami. Aké deti tam chodia do tohto komunitného centra? Toto komunitné centrum je viac menej zamerané pre sociálne slabšie deti, takže... Vlastne väčšinou pre tieto deti vytvárame nejaký program. Tvorivé dielne, ale môžu prísť samozrejme všetky deti. Tvorivé dielne tu chodia všetky deti, dokonca aj mamičky. Takže keďže teraz sú Vianoce, tak rôzne vianočné dekorácie a možno darčeky pre maminky. Áno, áno. Tak preto sme dali, že teraz pred Vianocami, aby detičky sa mohli takto. Mali sme dokonca aj v komunitnom centre prišla mladá výtvarníčka, maľovala s tými detičkami. Máme tam obrazy, akože celkom sa im to vydarilo, že majú nadanie, sme prišli na to. V minulosti bol tam divadelný krúžok. Takže žije mestská časť. Myslím, že výrazne by pomohla naozaj tá rekonštrukcia. Áno, teraz sme mali kapusnicu minulý týždeň. Nie len pre dochodcov, ale pre všetkých s hudbou. Mali sme brigádu s gulašom spojenú cez leto. Tak sa snažím, aby sa ľudia vlastne navzájom zbližovali. Aby sme ich nerozdeľovali, ale naopak, aby sme robili nielen peknú mestskú časť, ale aj vnútorne krásnu dušou, kde budú šťastní ľudia. Tak naozaj toto je častokrát o mnoho dôležitejšie, ešte tá duševná pohoda, aby tam bola. Spomínali sme teda aj malé deti. Ako je to u vás so škôlkami, so školami? Máte niečo aj priamo na územie z mestskej časti, alebo dochádzajú deti do nejakých susedných? Deti z mestskej časti dochádzajú do susedných. Máme v mestskej časti súkromnú materskú škôlku, ale nie štátnu, takže deti dochádzajú väčšinou do susedných mestských častí. V minulosti, vlastne tam, kde je teraz miestny úrad, to bola v 54. Škola a potom z toho urobili škôlku. No a keďže už vlastne tí ľudia stamať odišli pre tú stavebnú... Máte staršie občané, možno menej detí, áno. Áno, keďže tí ľudia stamať odišli, tí mladí, pre tú stavebnú uzáveru, tak už nejak sa to tam celkom zrušilo a sa neobnovilo. Aj keď možno, že v súčasnej dobe by možno bolo celkom zaujímavé tú škôlku tam mať. Ja, možno, že aj áno. A vy teda ale ste naozaj v takom centre tých rôznych ďalších mestských častí, že to nie je problém. Myslím si, že aj dopravné napojenie je veľmi dobré do vašej mestskej časti. No, tak tu sa trošku stiažujeme, trošku veľmi. Keď niekedy dopravné napojenie... bola mestská časť a na meste Osloboditeľov alebo železničná stanica. V súčasnej dobe, keď sa menil vlastne, keď tá harmonograma sa menili trasy v dopravnom podniku, tak nám to zmenili tak, že 22 z mestskej časti prechádza len cez Maratón Mieru a ide na Baňu.
Takže je dosť málo využitá a ľudia, keď sa chcú dostať do mesta, fakt musia prestupovať, hej, tí starší ľudia. Aj to vlastne jeden čas ani nezachádzali na maratón Samieru, ale išli pod amfiteáter. Tak tam takže by som tam povedala, to... že je to také trošku, pretože rozprávame o starších ľuďoch a o malých deťoch, kde áno, máme na Prešovskej, ide z Prešovskej autobus, ide autobus od Hyperteska z Hlinkovej, ale keďže my sme vo vnútri, je to ďalej a tí ľudia naozaj majú problém dojsť. A keď budeme rozprávať o Prešovskej ceste, kde sa snažíme, aby Národná diaľničná vybudovala semafor, pretože je tam štvorprúdovka a tam, keď majú prejsť ano, deti. Chodím stanoť každý deň, tak to je naozaj, myslím si, že ani nie je normálne, aby tam deti prechádzali. Áno, takže preto je potrebný spoj v mestskej časti. Nie je to, že akože, och, to však odbehnú si. Nie, je to ďaleko a je to nebezpečné. Tak, no by bolo dobre zaviesť opäť aj nejaké školské autobusy, ktoré by tie deti vlastne zvážali do nejakých škôl okolo. Tu je to práve tým, že deti máme rozdelené po uliciach do škôl, takže ten školský autobus chudák by sa nachodil. Že nemáme, ako mestská časť nemá jednu školu, ale má 3 alebo 4 školy. Rozumiem. A to medzi tým aj rodičia si predsa je voľnosť voľby školy, takže rodičia si vyberajú pre svoje deti možno aj nejaké iné školy, ktoré myslíš. Často ich už nosia aj možno na autami. Áno. Čo sa týka tých aut, vaše uličky sú pomerne úzke, keďže vlastne sa kedysi ešte nemyslelo možno na to, že bude toľko aut a vy ste už vlastne mestská časť, ktorá naozaj má bohatú históriu. Ako je to tam u vás vlastne s prechodmi a tým, že máte tam tie obchodiaky, tak veľmi veľa ľudí vám prechádza cez tie uličky. Tá dopravná situácia je aká? No, myslím si, že napriek iným mestským častiam, keď sa pozriem, keď prechádzam Kavečanmi alebo Perešom, ešte tá naša mestská časť je celkom dobrá na tom. Zase poviem, máme dobré. Obchodné domy sú postavené mimo centra. Naozaj tá rodinná zástavba je v takom ako keby uzavretom kolorite, je od všetkého ako keby izolovaná. Takže tie komunikácie... Na tom Severnom nábreží sme mali jeden čas veľký problém s nákladnou a kamionovou dopravou, kde vlastne chodili do firiem na Rampovej ulici, sú rôzne firmy, kde prechádzali a naozaj robili otrasy domov, ale myslím, odkedy je tam zákaz vjazdu kamionovej dopravy a nákladnej, tak je to lepšie. Tak určite áno, lebo pokiaľ po týchto cestách, popri nejakých domov, ktoré tam sú, prejde desiatky tých kamionov, tak narušujú statiku potom. Áno. Pani starostka, my keď sme sa rozprávali, tak ste spomínali, že vlastne nejaké referendum sa u vás dialo dokonca, čo je také nezvyčajné. Čo to bolo? Aké referendum? Áno, tu musím opäť pochváliť obyvateľov mestskej časti, že sú úžasní, že spojili sily. Keď sa v roku 2016 veľmi vážne uvažovalo o zlučovaní mestských častí, tak mestská časť Košice Džunglia ako prvá urobila referendum, že nesúhlasí so zlučením ani zrušením mestskej časti a toto referendum bolo úspešné. A myslím si, že to bolo prvé úspešné referendum v Košiciach a neviem, či nie aj na východe. Asi áno, ale myslím si, že veľmi tie referendá nejak nie sú, ale u vás sú občania krásne jednotní. Áno. Takže sa vám podarilo vlastne presadiť to, že sa nebudete pripájať nejakej inej mestskej časti. No, ono by to bolo potom aj tak komplikované, keby to v zákone prešlo, ale našťastie to neprešlo a dúfam, že už v budúcnosti nebudeme riešiť. Lebo každé 4 roky, čo som starostkou, prvé 3 roky riešime zlučovanie mestských častí a tým pádom aj Košice stagnujú v mestských častiach. Tak dúfam, že už tentokrát začneme pracovať na mestských častiach a nie stále sa báť a stále bojovať proti niečomu, že ako kto nás nezlučí. A tu myslím, že občania dali jednoznačne, že chcú ostať samostatnou mestskou časťou.
Tak ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste mestskú časť Džungľa predstavili a ja držím palce, aby sa vám naozaj takto ďalej krásne darilo a aby ste spoločne s občanmi dosiahli mnoho, hlavne ten kultúrny dom, možno aby sa vám podarilo, aby sa ešte lepšie žilo vo vašej mestskej časti. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Hosťom v našom štúdiu dnes bola pani Adriana Balogová, ktorej ďakujeme za návštevu. Ďakujeme ešte raz a s vami sa lúčime a tešíme sa s vami opäť. Dovidenia.